Páter Javorka a páter Leony. Medzi prvými študentmi pátra Javorku v Rusiku bol páter Pietro Leony S.J. Ako misionára v Odese ho zatkli a odsúdili na 10 rokov gulagu, neskôr až na 25 rokov. V novembri 1945 sa stretol s pátrom Javorkom v moskovskej väznici Butyrky. Tu daroval uzimenému pátrovi Javorkovi polovicu svojej deky. Ako spomínal páter Javorka, deka mu viackrát zachránila život. Keď sa v apríli 1955 vrátil na Slovensko, túto deku si priviezol so sebou. Páter Leony sa vrátil do Talianska v máji 1955 a krátko na to, v júli 1955, vydal stručné spomienky na roky strávené v sovietských väzeniach a lágroch. Neskôr vydal knihu pod názvom Spia del Vaticano, Vatikánsky špión. Podáva v nich aj veľmi dôležité svedectvá o pátrovi Javorkovi, ktorý bol veľmi slabý a chorý. Mimoriadne cenné je toto svedectvo. V Abezi mi rozprávali o pátrovi Javorkovi, že v roku 1953, ak sa nemýlim, bol prevezený do väznice v Kieve, kde ho počas niekoľkých mesiacov tríznili výsluchmi, aby z neho vymámili priznania proti katolíckej cirkvi. Okrem iného ho vyzývali, aby prešiel k schizme, k pravosláviu, pričom mu sľubovali, že z neho urobia biskupa. On však odolal každej skúške. Do Abezu sa vrátil úplne vyčerpaný, ako mi dosvedčil scholastik jezuita Vladas Šimkúnas, ktorý bol v tom istom tábore väznený rovnako ako páter Javorka a slúžil tam ako lekár na ošetrovni, kde bol páter hospitalizovaný. Cenné predovšetkým preto, lebo páter Javorka sa vrátil do komunistického neslobodného Československa. Na železničnej stanici v Žiline ho čakala netier s manželom a dcérou. Nemohol o svojich prežitých rokoch v Sovietskom zväze ani hovoriť, ani písať pod hrozbou trestu. Páter Leony sa vrátil do slobodnej krajiny. Čakali ho davy ľudí, redaktori rozhlasu a televízie. Mohol slobodne hovoriť a písať, a preto jeho zásluhou sa dozvedáme o krutostiach, ktoré bezdôvodne museli odsúdení misionári podstúpiť. Nádherné svedectvo ich vzájomnej lásky a pokory si môžeme prečítať v knihe Spia del Vaticano na strane 199. Išiel som za vedúcim oddelenia, aby som požiadal, aby polovica mojich peňazí bola odovzdaná v prospech môjho spolubrata, pátra Javorku, a našiel som ho síce prísneho, ale mimoriadne ústretového. Táto skutočnosť trochu zmiernila trpkosť rozlúčky. Napriek tomu sa lúčenie nezaobišlo bez slz. Aké prirodzené bolo, že som sa ja, mladý, sklonil pred tým ctihodným misionárom a vyznávačom, aby som prijal požehnanie. No on ma uviedol do rozpakov tým, že si kľakol predo mnou, aby bol požehnaný on. Z tej situácie som sa dostal len tak, že som sa uchýlil k hojnému požehnaniu najvyššieho veľkňaza. A tu je posledné objatie. City sú neisté, slová plné obáv. Kto vie, či sa ešte uvidíme. Spolu s ďalšími 3 či 4 starými väzňami prechádzam popri psoch. Mnohokrát sa obzriem späť, aby som pozdravil priateľov. Mimoriadny súcit vo mne vyvoláva najmä môj utrápený spolubrat, 63-ročný, ktorý vo mne stratil akoby oporu svojej staroby. Nikdy viac sa už nevideli. Až do konca života však ostali v písomnom kontakte. Páter Leony krátko pôsobil v Rusiku, následne ale odišiel opäť ako misionár, tentokrát do Kanady, kde aj zomrel a je pochovaný. V pozostalosti pátra Javorku sa zachoval dopis od pátra Leonyho, datovaný 7. mája 1964. To mal páter Javorka takmer 82 rokov. Dopis je odpovedou na prosbu pátra Javorku, ktorý chcel ešte ísť ako misionár do Kanady. Páter Leony mu odpísal okrem iného toto. Som presvedčený, že som našiel miesto pre vás celkom priaznivé. Ide o dom, ktorý bol pred rokmi otvorený v susednej provincii Ontario, kde sú všetci otcovia a bratia Slováci. Je to veľmi pohostinný dom, nachádzajúci sa na pokojnom mieste v malom mestečku Galt. Vaša samotná prítomnosť v dome
by sa považovala za požehnanie pre túto komunitu. Predstavený tohto domu mi odpovedal okamžite, schválil môj návrh a napísal, že ak sa vám podarí dostať z Československa, budete v ich komunite srdečne vítaní. Toľko úryvok z dopisu. Z Československa sa Pátrovi Javorkovi dostať nepodarilo. Na svojho o 20 rokov mladšieho priateľa nikdy nezabudol a vždy ho spomínal v listoch, ktoré písal ich spoločnému priateľovi, litovskému väzňovi, lekárovi Vladasovi Šimkúnasovi.